ružičkovej keo. Toto je ale radosť, pozerám. Pomalé to je. Rýchlo, poď mu. Vajca, zeber, poďme, máme 40 sekúnd. Poď, Renato, poď. Poď. Rýchlejší to púšťa, však nemám na teba 3 dny. Zas ti musím pomáhať, zas si za dementa. Dobre, rob, nebudeme si tu umývať ruky, si není doma. Zober jeden tanier sekundu. Bílý mixer si zeber, čuleky. Kedy všetky sú bílé? Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.